Takže čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako si stiahnuť mapu v Minecrafte, ako si zahrať Spiral Parkour v single playeri. Takže najskôr si ukážeme ten Spiral Parkour a potom si ukážeme ako si stiahnuť mapu. Najskôr si pôjdete na stránku Heylkey Maps a pôjdete do Maps a tu uvidíte všetky možné mapy. Teraz si stiahneme napríklad Parkour Spiral 2. Pôjdeme nižšie, tuto je Bedrock, tuto je Java. Musíte mať teda verziu 1.21.4, čo ja spĺňam. Tuto si, že kde to chcete hrať, multiplayeri alebo singleplayeri, u nás je to singleplayer. Dáme download a tu sa nám otvorí tá naša tabulka. Už sa nám to tu robí a za chvíľu to bude. Zatiaľ si otvoríme Minecraft, dáme si singleplayer, create new world a dáme si, ja neviem, napríklad creative a dáme si cheaty on a sem napíšeme, že Spiral Parkour 2. Samozrejme, on sa nám vytvorí normálny svet, ale potom je dôležité, čo budeme robiť, nie teraz. Keď sa nám vytvorí svet, tak budeme postupovať tak, že už sa nám stiahol Spiral Parkour 2. Takže ideme na to. Jo, spawnuli sme sa. Teraz ideme preč. Dáme single player. A tuto do tohoto sveta dáme edit. Open world folder. A tu sa nám otvorí ten Spiral Parkour. Čo je ten svet, takže survival. Alebo čo tam chcete. Vymažite si tieto súbory. A potom si otvoríte nový prieskumník. A tuto pôjdete do stiahnutých súborov, otvorite si Spiral Parkour 2 a tuto znova. A teraz tieto priečinky takto skopírujete. Nič ťažké. Keď to máte, tak toto vypnete, otvoríte znova tú zložku s vašim svetom a tu dáte prilepiť. Ono sa vám to bude robiť možno trošku rýchlejšie, možno trošku pomalšie. Ale keď to budete bať, tak prichádza to hlavné, na čo si teraz počkáme. A toto je už vec, ako si stiahnuť mapu do Minecraftu. Takže vlastne vymažete zložku svojho sveta a dáte tam zložku, ktorú tam chcete. Takže je to tak. Ostatok už je jednoduchý. A teraz to bude trošku dlhšie, lebo nejako s tým má to asi nejaký problém teraz. Teraz budem ticho. No dobre. Teraz keď toto máme, toto môžeme zavrieť. A tu dáme save. A vidíte, že tuto už to máme tu. Teraz už sa tu iba pripojíme. A jak si môžete všimnúť, už tu máme ten Spiral Parkour. Tuto je Spiral Parkour. A vy pôjdete iba do toho portálu. Prepáčte, že sa to trošku seká. A Spiral Parkour stojí tentokrát pred nami. A už si môžete hrať. Stiahnuť si mapu je veľmi jednoduché. Alebo, keď si nechcete stiahovať mapu, tak musíte
tak musíte ísť na Minecraft server, ktorý sa volá Dark Up. Myslím, že tam je ten spiral parkour. Za mňa je najlepší akože taký ten spiral parkour, až na to, že sa to nevolá spiral parkour, volá sa to vulkáno parkour. To je za mňa najlepší parkour, aký si môžete iba pomyslieť. Je tam vážne naozaj všetko. A ľudia, toto by bolo z tohoto videa teda všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a nezabudnite hodiť like a odber. Hoďte tam nejaký koment a ja sa s vami lúčim a čau.